Aha, no ty kokos, však vy sa tu normálne nožíte? Kokos, to čo tu je? Tak priamo po kursu. Pekne, tak to som ako si vošiel, celkom príjemne. Dobrý deň. To bude voňa. To je proste normálne, ako... Do prdele. Ty koho, tá bola morda! Ježiši Kriste! Čo na to povedať? Aha! Aha, koko, to ste videli? LOL? Ale mne sa nejak zrychlili letadla? Kámo! Co to bylo, halo? To čo je Wargaming? Dalibor, tu som, Dalibor! Káva sa robila dlho. Dívaj sa! Zabijem všetkých. Opakuj sa, nevedieš do židličky? Drž piču, Láďo, to nebola poznámka pre teba, aby si sa o tom bavil. Vole, za 14 dňa už sa nevejde do židla. Pravá, pravá ty vole. A furt je tam ten Black. Furt není mŕtvý ten Black, furt tam je. Tak to, že keď to tí ľudia nečakajú, ty tam nabehneš jak veľká voda a tí ľudia že a ty že inak vieš sa, niekedy som rád, že niektoré hlášky fakt nerobíte, lebo do piči toto je bolo strašné. Pičo, divej sa, ak sa volá náš Brest. Arnie, je pičo. Oden kamarát posilky, ne? Kamarát fitka. Sypač. Idem rovno a nič nevidím. Tak koko, tak kde je to dedečko? To mi chceš normálne povedať. Kto hrá proti mne? Niekto zo streamu? Ne. Tak je, kde v piči je to dedlo? Henocké lidu torpeda a ja som to furt nespotol, hej? Pekne. A to sa oplatí, Horste. To je jasný jak lopata. To je ani bod ty kokot nehrá tak zle, jak dneska to čo je? Jako je pravda, som pripečený. Ne, že to niekto urobíte, tak ľuva zabijem. No ako bol by pekný ten kraken, nebudem si klamať, ale neviem, či stihnú moje doleteť. Ho! Lol! Jakmile nevyhraješ prostě ty celou tu hru, tak nemáš vítězství. Absolutně. No tak kvůli tobě prohráváme zbytečně. Ale určitě kvůli mě to piči. A nesledování minimapy, no, je to tady. To ono, vole. To co říká každýmu. Ta ponorka není ponorená pod hladinou. A už jsem viděl všetko. To čo, to je jedno. To je nevysvetliteľný úkaz pre mňa. Ona nebola ešte ani 9. minúta a proste polovica týmu zomrela. A henten furt s tým koko, ty pičo, Smolenskova, kde si? Zmrd zajebany. Tam to Yamaha Giri. Láďo? No co? Ty si normálne prečítal nápis toho dedečka? Ja malo močno sa chcel. No ty kokot, teraz už to nezahovoríš. Tak ty vieš čítať? Ja by som to tam nerozdýchal. Ja si myslím, že sa zostavím o ostrov, ak som prešiel. Tak som ho brúcať k Petrovi a na to poďme vystrel aj Vermont. To by som tam aj neprežil. Hovorím, zoberiem aspoň Petra za sebou. Či veržejného četu, prejím vám spoustu zábavy či skúmaní ženského orgazmu i bitevní vržavy. Príspevok po pol hodine. Ďalší. Kurva, to snad není možný. To sú také píčety za strane kundy v týmu. Miel sem osmičku a proti mne byli desetky. Plus sem doprostřed na oblast písmena B. Nikto mne zezadu nekryl. Odhalil sem nepřátelského torpedového borce a ten mi poslal hned 10 torped na pozdrav. Ešte to toč, ešte kúšťok, ešte kúštík. Torpeda opovažte. Vy kurv, ty normálne! Chcem to normálne najradšej rozbil teraz. Aaaaaa! To si robíš prdel! Normálne, moja genialita bola nekonečná a takto sa to dokurvilo. Kde zase udelali sodruzi Zender chybu? Ty píčo! Tak ja tu vymýšľam záľudné plány do piči, jak one. Moje miebať more. To si robíš proste prdel. No ne, ty kokot, moja bitevka sa trafila jak sláva. Teda sláva, on sa povedať. Jasné, Gerin, počet 10 HPček, čo sa jebe. Tí ľudia ti poďakujú za... Ale ty mi dáš peniaze a ešte mi vynadáš? Ty si proste strašne zlý pasák, tak toto nefunguje. More, ja keby som normálne sa ma pásal na ulici do piče, tak ty ma ešte aj biješ. Tu pol četu by mi donesl aspoň pol litra vody. Ale ty by si vystúpil s autami a mi nafackoval, že som mal málo klientov. Presne. Kámo, tak to je moc. Piči, skurvenej po mne lietaj nejaká skurvená, vyjebaná, spičená mucha, ty kokot, kuše ma, daj mi pokoj! Mám ti tam dať stíhačky? Nechcem stíhačky.
Takže už ti tam jdu pomoc. Stačil jsem narovnat loď a schytil jsem jedno trpeno. Hned jsem díky němu měl 14 000 HP v píči. Snažil jsem se upadlovat do žití, ale snaha marná, málo platná. Dorazil mě špekáček, zahval jsem to jako obyčejný bažant. Kurva. Po 4 minutách. Teď se mi zobrazila prohra. Co člověk může čekat, když má sami kundy v týmu? Akorát jsem z toho nadržený. Sexu zdar, dnes mi stačilo.